Vitajte v Dunajskej Lužnej. Radi by ste bývali v byte s terasou a zimnou záhradou? Tak táto ponuka je určená práve vám. V dnešnom videu vám predstavím dvojizbový byt so zimnou záhradou v Dunajskej Lužnej. Podlahová plocha bytu je 59 m štvorcových a k bytu patrí terasa, ktorá má výmeru 27 m štvorcových, v ktorej časť je prerobená na zimnú záhradu. Byt je po prvom majiteľovi a je z roku 2008. Vykurovanie je samostatné so závesným kotlom s ohrevom teplej vody. A i preto náklady na bývanie sú vo výške cirka 120 eur. Byt sa predáva so zariadením, ako vidno vo videu. Dvere sú dyhované v drevenej zárubni, okna plastové. Oslovila vás táto nehnuteľnosť? V prípade otázok alebo obhliadky ma neváhajte kontaktovať.